Slovensku vyprodukujeme takmer 100 000 tón textilného odpadu ročne a jednou z ciest, ako byť udržateľný v tejto sfére, je práve recyklácia a upcyklácia. Som rada, že sme sa mohli dnes stretnúť v tomto netradičnom priestore Umelky, kde sa práve rodí niečo nové z niečoho starého a v podobnej filozofii sme priniesli s Loctitem, so značkou sekundových lepidiel, opäť nejaký projekt, ktorý sa venuje udržateľnosti. Som začínala, že bolo pre mňa veľmi dôležité, aby vôbec niečo takéto sa organizovalo. A je skvelá aj tá myšlienka, aj tá téma. Ja mám veľmi špecifickú tvorbu v tom, že sama som si vlastne vytvorila materiály, ktoré sú vlastne recyklované, sú z textilného odpadu, čiže ten textilný odpad spotrebúvam a vytváram z toho úplne nový materiál, pri ktorom vlastne už nevzniká ďalší textilný odpad. V súčasnosti je to veľmi dôležitá téma, ktorá otriasa vlastne celým svetom textilného priemyslu a je veľmi dôležité, aby sa aj mladí dizajneri touto témou zaoberali, obzvlášť už na škole, pretože keď z tej školy výjdu a budú samostatní tvorcovia, budú sa touto témou musieť zaoberať. Ja som milo prekvapený, že aké výsledky sa podarili pri práci s recyklovanými odevmi a zároveň teda s pomocou materiálov firmy Henkel, respektíve Loctite lepidlami, že čo sa všetko našim študentkám a jednému študentovi podarilo. Z mojej strany je to spokojnosť, ako by som povedal, mimoriadna. Celkom aj ako sa pracovalo s tým lepidlom, ako sa nanášalo, je to aj trvanlivé, takže fakt si myslím, že to sedí do tej recyklácie. A no, myslím, že celkovo každému vyšli aj tie práce, aj to lepenie. Super použije to lepidlo. A ako som aj videla tie procesy a všetky tie inšpirácie a celkový ten proces bol celkom zaujímavý. Som veľmi prekvapená, sú veľmi pekné. Nenapadlo by mi takto spojiť textílie dohromady, aby z toho vzniklo niečo tak krásne, tak umelecké, tak abstraktné, iné. Je to veľmi príjemné. Nečakala som to, som šokovaná, som šťastná, áno. Prevažne som sa zamerala na teda košelový materiál. Príde mi to ako fantastický materiál na zvýraznenie figúry alebo na nejaké priestorové odevy a skombinovala som ho vlastne stylom. Lepidlo Loctite som konkrétne používala na brošne, ktoré vlastne zopínajú jeden odev a potom na manžety, ktoré sú vlastne ktoré vlastne tvoria opasok. Skôr je prevažne určený presne na nejaké akcie alebo teda na nejaké udalosti, kde presne ten človek musí byť nejakým spôsobom viac elegantne oblečený.